Čakaj. Veď vítame. Ešte raz teda príjemné prepoludne, vážené dámy, vážení páni, milí hostia, vážená akademická obec. A Fakulte športu je 10. narodeninám. Vítajte. 20. výročia vzniku Fakulty športu. Sme poctení, že naše pozvanie prijali významné osobnosti z univerzitného spoločenského života. Na začiatku to bola ambícia pre vzniku fakulty, aby sme vytvorili inštitúciu, ktorá je životaschopná, ale dnes to nie je operácia. V tejto chvíli poprosím rektora Prešovskej univerzity, profesora doktora Renáta Tomáša filozofie. Ktorý sa schádza pri príležitosti 10. výročia ustanovenia Fakulty športu. Určite prejav uznania fakulte, keď takí významní profesori prichádzajú na pôdu Prešovskej univerzity a Fakulty športu. Samostatná fakulta oslavuje 10 rokov, ale tak ako pán dekan, kde sa testuje v Prešove podstatne dlhšie obdobie, a tradícia má viac ako 6 decénií, ale ste postupne formovali podmienky na to, aby to mohla etablovať samostatná fakulta, druhá tohto typu na Slovensku o Fakulte telesnej výchovy a športu. Profesorov, ktorí formovali stratégiu rozvoja vzdelávania, dobré výsledky a vysokú kvalitu ako v oblasti vzdelávania, pretože to je vlastne primárne poslanie, a významné projekty a teraz už aj bude solidná infraštruktúra zameraná na športovú diagnostiku. Úspechov do ďalších receptí, hlavne. Vážený pán primátor, vážení hostia, vážení prítomní, je mi cťou pozdraviť vás v mene Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. A potom sa tento zámer podarilo zrealizovať 23. júna 2004, kedy sa vašej fakulte podarilo získať akreditáciu a začali ste písať novú históriu vo vysokom školstve na Slovensku. Viem, že sa nedá vymenovať všetkých, ale rád by som spomenul aspoň niektoré mená. V každom prípade by som sa rád poďakoval všetkým, ktorí pôsobia v oblasti športu, či už na školách ako učitelia. Prvých samostatných krokov, ale aj prvých úspechov a pákov. Podobne to býva aj v živote inštitúcií a určite to tak bolo aj v prípade Fakulty športu Prešovskej univerzity v Prešove. Ja dúfam, že v najbližších rokoch sa vo vzťahoch medzi našimi fakultami bude blízkať ven a pekné a dobré časy. Presný dekan Rodzum Buržvársky a samozrejme aj ďalší členovia nastupujúcej mladšej generácie. Vážený pán rektor, vážený pán dekan, dovoľte, aby som pri príležitosti okrúhleho 10. výročia založenia vašej fakulty zaželal mene kolegov, ale aj za všetkých kolegov z fakulty Bratislavskej veľa víťazstiev. Mene Slovenského olympijského výboru zablahoželal Fakulte športu Prešovskej univerzity prvému významnému výročiu. Opäť sa personifikoval na školách, vyučuje po veľkej časti nekvalifikovaných učiteľov. Ďažké náleží poslanie učiteľov, trénerov a majú stavovskú česť, telocvikárskú stavovskú česť, ktorá nám niekedy bohužiaľ chýba. Všetkým, ktorí sa podielajú predovšetkým
na oblasti rozvíjania olympijskej výchovy a želať fakulte, aby vychovala ešte veľa kvalitných absolventov. Vážený pán rektor, som prešiel do inej centrovej hry. A keď tak zamýšľam, tak prečo z tohto stana dávno trénera prešovských futbalistov. Ctené dámy, vážení dámy. Moji nástupcovia vedení tak tvrdí ma požiadali, aby som urobil také krátke zamyslenie, že pobočka vlastne pri Slovenskej univerzity v Bratislave bola vytvorená na pôde Košic. Už o rok neskôr začal akademický rok a jedným z najväčších ústavov, ktoré tam bol vtedy ústav telesnej výchovy, ktorý viedol doktor Michal Šafár. Našich kolegov boli veľmi silné a nebyť vlastne predčasné ukončenie života. V tomto období sa organizovalo množstvo konferencií z hora, odišli aj iní kolegovia. No a tak sa v roku 1997 vlastne zákonom 361 podarilo rozčleniť fakultu Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika. A dvakrát sa vlastne menili pravidlá hry a musím povedať, že všetko aktívne máme podložené. Sme 3 razy prepracovali ako jednačný spis, ktorého výška bola z 35 do 40 cm na stretnutie s vedením a zástupcami bratislavskej. Čo je najdôležitejšie a čo v verejnosti nikdy nebolo takto oficiálne povedané, v tej správe Veľkej akreditačnej komisie jasne hovorí, že projekt zohľadňuje tendencie, ktoré sú potrebné v oblasti vysokoškolského vzdelania.